Takých sme sa práve rozprávali, ale tak trošku v tejto téme budeme ešte pokračovať. Však, Gregor? Áno, presne tak. S Ilonou Kumžákovou sa teraz budeme rozprávať o bidetoch. Chce si prisadnúť? Áno, ja idem sem k vám, lebo ma to veľmi zaujalo. Táto téma je veľmi zaujímavá. Bidet to bolo niečo, čo bolo viazané skôr s prepichom, s luxusom. Voľakedy. Dnes sa našťastie už bidety stávajú bežnou, dajme tomu, že bežnou súčasťou našich domácností, aj keď veľký problém tam je, a síce technicky, že nemám priestor v tom WC na dve veľké diery tam. Áno, a to býva spravidla. Spravidla to býva tak, ale teraz prakticky sa prišlo aj na to, ako tento problém vyriešiť. Přesně. Ještě navíc, tohle to není klasický bidet, to je vlastně elektronický bidet, což znamená, že vy můžete bez jakýchkoliv stavebních úprav jednoduše sejmout toaletní prkénko, které je na tom záchodě, a nahradit ho tímhletím zařízením, které funguje jednak jako klasické prkénko a jednak jako bidet. A navíc právě, že ještě má různé masážní funkce. A to som sa pýtal, že či náhodou tá doštička ťa nejak tak nemasíruje, ale je to prakticky v tých tryskách. Přesně. No tak nám popíšte ty funkcie. Tady je jedna tryska. Ten elektronický bidet, klasická funkce mytí, dámské mytí po prostě zadních partií, a pak je tam sušení. Podotýkám, že mytí je teplou vodou. Tyhle ty produkty jsou unikátní v tom, že mají úplně speciální systém ohřívání vody, takže skutečně nepotřebujete přívod teplé vody, protože ten bidet to ohřívá sám, a dokonce zaručuje to, že tu teplou vodu máte pořád po celou dobu prostě toho mytí, i kdybyste se myli, já nevím, 5 minút. A to je fantastické, pretože sama mám skúsenosti, teraz sú na trhu všelijaké také tie sprchy, ktoré sa namontujú priamo na WC, no ale tam, kým začne teplá voda tiec, tak človek aj zaujúka. Mňa ako chlapa zaujíma, na čo sú tieto gombíky? To je samozřejmě ovládání. Ten typ konkrétně, který máme tady, tak to je typ s dálkovým ovládáním. Dálkovým ovládáním? Ano, což je možné použít pro osoby různě handicapované tělesně a tak dále. Jo. Má to i určitě tu výhodu. Jinak ovládá se to tady pomocí těch tlačítek, které jsou tady. Aha. Jak jsem říkala, je tam klasické mytí, sušení teplým vzduchem, podotýkám. A pak jsou tam různé masážní funkce, které vlastně slouží zároveň i jako zdravotní prevence. Ať už je to, strašně lidí trpí problémy s hemoroidy. Nemluví se o tom příliš. Budeme sa o tom ešte rozprávať určite, navnadili sme mnohých našich divákov. A ešte môžem prezradiť, že vy ste nám priniesli jeden tento skvelý bidet aj ako cenu? Ano, akorát je to jiný typ. S ovládáním vlastně tady po straně. Dobre, takže môžete vyhrať na rýchle prsty. Dáme si tú súťaž tak po 7:30 alebo okolo 7:30. Ďakujeme veľmi pekne zatiaľ. S Martinom teraz preberieme rýchlo showbiznis, čo je tam nové. Áno, Martin Kontúr už má plné ruky práce. A teraz poďme na tú zaujímavú tému. Áno, ja len ešte doplním, že Mirka pekne povedala, že meteorológ nikdy nevychádza bez ochrany, ale ja viem prečo, ani nie tak kvôli dažďu, ako kvôli naštvaným poslucháčom, divákom, keď sa náhodou pomýlia. Ja, to je pravda. To je tak. No, málo kedy sa asi stáva, že by sme si na stôl takto pekne vystavili toaletnú dosku, ale táto si to skutočne zaslúži, pretože ide o elektronické samosprchovacie zariadenie. Dobré ráno, prajem Ilone Kumžákovej, s ktorou sa budeme rozprávať o tejto absolútnej novinke na našom slovenskom trhu. Je to zároveň príjemné, zároveň užitočné. O čo ide? Čo je to za zázrak? Je to elektronický bidet, což je v podstatě kombinace klasického toaletního prkénka, bidetu a navíc ještě různých masážních funkcí. Takže asi takhle. Je to super do našej domácnosti, ale je to výborné aj pre možno handicapovaných alebo chorých ľudí? Určitě. Ten typ, který tady máme, ten právě se hodí přesně pro handicapované osoby, protože vlastně můžou ovládat veškeré funkce mycí a masážní právě tím dálkovým ovládáním. Za dverami, čiže člověk může ostát v intimitě. Nebo jim to může ovládat přesně osoba jiná, že jo, která prostě jim pomáhá. To je právě to dobré, že ta intimita té hygieny zůstane zachována. No a pre vás všetkých máme veľmi dobrú správu, ktorí nás teraz sledujete. Teraz môžete začať telefonovať 02 60 61 21 71. Ten, kto sa ako prvý dotelefonuje, tak takúto úžasnú pomôcku získa. Máme niekoho aj na telefónnej linke. Haló, kto je tam? Dobré ráno. Dobré ránko. Kto je tam? Jozef z Bratislavy. Jozef, tak pozrite sa, čo ste získali. No tak na jednej strane musíme povedať, že bécko, ale na druhej strane také exkluzívne, že takéto sa len tak nevidí niekde v domácnosti.
áno. Verím, že vám to bude spríjemňovať dlhé chvíle odpočinku. Ďakujem. Všetko dobré vám želáme. Majte sa, dovidenia. Všetko dobré vám želáme, pekný deň, užite si to. Je dôležité povedať, že vlastne túto toaletnú misu, toto je toaletná doska. Môžeme položiť na hociakú toaletnú misu. Na vlastně jakoukoliv, téměř na jakoukoliv standardní WC mísu. Bez jakýchkoliv stavebních úprav potřebujete přívod k elektřině, což se vždycky dá nějak vyřešit, a potřebujete přívod studené vody, což u toalet běžně bývá. Součástí toho balení je kompletní instalační servis, kde jsou tady kompletní instalační sada, kde jsou veškeré hadičky, roháčky a tak dále, a tak dále. Takže středně šikovný člověk si vlastně nainstaluje ten elektronický bidet sám, skutečne během půl hodinky. No a dôležitá technická informácia, ktorú sme spomínali v tom predchádzajúcom vstupe. Netreba vám viac miesta a nepotrebujete ani prívod teplej vody. Přesně tak. Áno. Je to príliš drahý špás? Dosud byl. Nyní vlastně to, co je nově na slovenském trhu, tak je to cenově skutečně dostupné, protože já si myslím, že by to mělo být součástí každé domácnosti, stejně tak, jako je mikrovlnná trouba, tudíž i ta cena nyní už tomu odpovídá. Přesně tak. Super, veľmi pekne ďakujeme za predstavenie takejto technickej novinky, ktorá určite ozdobí aj spríjemní každú domácnosť. Áno, keď sme vám rozprávali o tých domácich miláčikoch, o orangutánoch, tých radšej nie, ale máme lepší tip. Máme lepší tip. Je to dlhé. Takým sme sa práve rozprávali, ale tak trošku v tejto téme budeme ešte pokračovať. Však, Gregor? Áno, presne tak. S Ilonou Kumžakovou sa teraz budeme rozprávať o bidetoch. Chce si prisadnúť? Áno, ja idem sem k vám, lebo ma to veľmi zaujalo. Táto téma je veľmi zaujímavá. Bidet to bolo niečo, čo bolo viazané skôr s prepichom, s luxusom. Voľakedy. Dnes sa našťastie už bidety stávajú bežnou, dajme tomu, že bežnou súčasťou našich